Čaute, dneska si ukážeme, ako vymeniť starú vodovodnú batériu za novú. Čo je dôležité povedať na začiatok, keď povolujeme starú batériu, takisto aj keď budeme dávať novú, musíme postupne uvoľňovať obidve matice, pretože by sa mohlo stať, že by sa nám skrížila vodovodná batéria. V tomto prípade som na použitie hadice použil kliešte, keďže som menil aj hadicu a hadica bola poškodená a bola extrémne dotiahnutá. Normálne stačí, keď tú hadicu dotiahnete iba rukou, tak ako dokážete, a malo by to všetko bez problémov ísť. Teraz si povolujem matice z jednej aj z druhej strany tak, aby sa mi neskrížili, a následne batériu dám dolu. Taktiež je dobré si pozrieť, akú veľkosť roziet máte na pôvodnej batérii, keďže väčšinou štandardne, toto je tá rozeta, rozety sú úzké. V tomto prípade tá rozeta bola vysoká, čiže som musel dokúpiť vysoké rozety. Keďže už mením tú vodovodnú batériu, tak vymeníme aj rozety za krajšie a nové. Dobre je skontrolovať, ako teraz tuto, tam ostalo ešte staré tesnenie, a skontrolovať aj závity a vnútro okolo prívodových trubiek, či tam nie je nejaká špina, kamene alebo podobne. Ak áno, treba ich vyčistiť. Teraz inštalujem novú rozetu. Táto nebola z pôvodného balenia pri kúpe batérie, keďže tam bola tenká rozeta, a následne dám aj druhú rozetu. Taktiež je vhodné si zmerať vodováhou, či aj pôvodná batéria bola namontovaná vodorovne, a ak nie, treba dorovnať. Nie vždy je presne aj pôvodná batéria vo vodováhe a potom sa môže výsledný efekt trošku pokaziť. V tomto prípade už som si dal tesnenie do batérií. Je dôležité ich správne osadiť. A stretol som sa aj s takým niečím, že pri niektorých vodovodných batériách sú v balení iba tesnenia bez sitka. Tak odporúčam dokúpiť tesnenia so sitkom, pretože zabraňuje poškodeniu následného odným kameňom, ktorý sa môže nachádzať, uvoľniť z trubiek. Pri doťahovaní batérií, ako teraz vidíme, tiež doťahujeme súčasne obidve matice. Je to z toho dôvodu, aby sa neskrížili a potom by sa mohol poškodiť závit, aj samostatná vodovodná batéria alebo aj trúbka. Matice nie je potrebné nejak extrémne silno doťahovať. Je to už na skúsenosti človeka, ktorý s tým pracuje. Extrémne pretiahnutie matice môže taktiež poškodiť závit alebo dokonca preseknúť aj tesnenie. Keďže v tomto prípade je použité gumové tesnenie, nepoužívame žiadnu pásku na závit alebo šnúrku. Po dotiahnutí samozrejme je dobré aj skontrolovať, že všetko drží tak, ako má, a nie je tam nejaký únik vody. A tuto už vidíme vymenenú vodovodnú batériu. Tak sa majte.